Poviem iba hej. Poďte všetci, poďte k nám, dôvod na oslavu mám. Postavte sa do radu na tú parádu. Sme vždy ten najlepší, nezdolateľný tým. A každý z nás na tým kráča chce iba s ním. Chce to len trocha trénovať a náladu vždy dobrú mať. Sme vždy ten najlepší. V slovenskom znení účinkovali Marián Slovák, Martin Zatovič, Peter Rúfus, Zuzana Vačková, Igor Krempaský, Štefan Richtarech, Štefan Koška, Vanda Ružičková, Matej Landl, Peter Krajčovič, Ján Mistrík a ďalší. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Enter. Zvukový majster Igor Švarc, produkcia Jana Polakovičová, asistentka réžie Mária Peciarová, preklad Rudolf Lesňák, dialógy Viola Jakubičková, dramaturgia Eva Banková, réžia slovenského